Jak se to odděluje, zbližuje? Pinka. Doprava dole. Vyhlasujem finalistky v disciplíny 50 metrov voľný spôsob ženy. A v finále Miroslava Silabová, Jovana Dvakovičová, Barbara Mišendová, Karina Štalmachová, Tatiana Baníková, Beata Pavlíková, Andrea Podmaníková a Sofie Zahradníková. V finále Agata Maníková, Silvia Lasová, Rebeka Polemčáková, Karolina Hajková, Monika Montráňová, Katarína Horá, Sonia Dobrnová, Dominika Grozníková, náhradničky Michaela Dunzieva a Zuzana Pavlíkovská. Prekvapuje a v finále disciplíny 50 metrov voľný spôsob ženy. Silabová, Dvakovičová, Mišendová, Štelmachová, Baníková, Pavlíková, Beata, Podmaníková, Zahradníková. V finále Maníková, Lasová, Polemčáková, Hajková, Montráňová, Horá, Dobrňová a Grozníková. Náhradnička prvá, Dunzieva, druhá, Pavlíkovská. Čas vyhlásenia.